Vitajte, dneska sa pozrieme na zubok reštaurácie Beerbout. Beerbout sa nachádza celkom blízko centra Bratislavy, hneď vedľa preslávenej uličky cyklistov. Veľmi blízko tejto reštike sa nachádza Univerzita Komenského na Šafarikovom námestí. To je jeden zo spôsobov, ako sa viete dostať do Beerbout. Keď sa teraz otočíme, vidíme dvojičky a samozrejme Euroveu. Reštaurácia má cez 5000 hodnotení na Google Maps a z toho 4,7 hviezdičky. Okrem prístupnej lokácie majú taktiež aj jednoduchú web stránku, kde viete nájsť ich Instagram alebo aj Facebook. No, poďme už ale na to. Pri vstupe do reštaurácie idete v podstate do podzemia. Ako prvé vás uvítá celkom tmavý, ale aj príjemný interiér. Síce pri tom svetle určite nenájdete niečo tmavé, keby stratíte sluchatka, tak nuž, možno už ich nenájdete, ale je to tam príjemné. Keď som si s kolegom sadol, ako prvé sme si zobrali menu hneď na stolíku. Menu má burgere, či už s hranolkami alebo bez, má tam quesadily, má tam dezerty a plno ďalších vecí ako nápoje a drinky. Ja som si objednal guacamole burger so slaninou v javorovom sirupe a kolega si objednal so slaninou a voľským okom. Na jedlo sme čakali maximálne pár minút. Ako vidíte teraz na obrázkoch alebo videu, jedlo vyzerá slušne. Máte tam obložený tanier, hranolky, dip a samotný burger. Ešte malá vsúvka, pri čakaní na jedlo bol kolega na veckách a tam to vyzeralo zhruba takto. Poďme na hodnotenie burgerov. Burger sám o sebe bol dobrý. Žemla bola trošku horká, ale držala. Guacamole spájalo to celý burger a zlepšovalo to tú chuť. Určite lepší než s vajíčkom. Mäso bolo akurát, údajne tam bol syr, ale cez ostatné chute som ho vôbec necítil. Burgeru samotnému dávam 8 z 10. Dip nebol moc dobrý, moc citrónový bol a tomu by som dal tak 4 z 10. Hranolky boli dobré, celkovo okorenené, osolené akurát. Jedna tam vyzerala celkom questionable, celkom otázne, ale 7 z 10. Prílohy boli dobré, cibulové kročky mali trošku málo chuti. Moje celkové hodnotenie 7 z 10. Teraz kolegové hodnotenie vajcového burgera. Mäso bolo dobré a šťavnaté. Žemla sa netrhala, držala burger pohromade, aj keď vrch bol horký a pripálený. Syr nebol skoro vôbec cítiť a žltok bol až moc spravený, vôbec sa neroztiekol. Slaninu bolo cítiť, trošku menej, ale bolo 6,5 z 10. Dip je dobrý, ten nikdy nesklamal. Hranolky, dobré čerstvé, ale našli sa bohužiaľ aj spálené. Cibulové krúžky boli bez chute, hodnotenie prílohy 7,5 z 10. Teraz taký celkový opis taniera. Zelenina ako komunisticky obložený tanier. Radšej by som prial, keby je ten kúsok šalátu burgery na aspoň trochu osvieženia. To isté platí aj pre paradajku a kyslú uhorku. Radšej burgery ako vonku. Celkové hodnotenie jedla 6,5 z 10. Pripočítané aj komunistické obloženie taniera. Ako ďalšie sme si objednali dezerty, lebo samozrejme sme nenažránci, sme labužníci. Ja som si objednával banánové palacinky. Kolega si objednával banana sundae. K tým palacinkám. Nie sú zázračné, boli to skôr lievance ako palacinky. Jeden bol boh priam, že tvrdý, normálne, že taký kamenistý, tvrdý, proste suchý bol. Vanilková zmrzlina bola dobrá, šlahačka bola taktiež dobrá, banány na lievancoch chutili ako banány, čokoláda bola bohužiaľ ale trošku viac horká, než by som chcel. O mnoho viac by sa tam hodila dobrá mliečna čokoláda ako horká čokoláda. Horká tam vkazila chuť. 6 z 10. Kolegové banana sundae za tú cenu sa určite neoplatí. Mrňavý pohárik a 7 z 10. Taktiež k obsluhe. Túto návštevu bola obsluha celkom v pohode, až na to, že bola tam brigádnička, pravdepodobne celkom nová,
lebo nevedela, čo je to banana sundae. Bola sa spýtať kolegov, že čo to je, aby nám vedela povedať. K celkovej reštike. Došli sme pred 12. a odišli sme pred 13. Čiže zhruba sme tam strávili hodinu. Zo začiatku moc ľudí nebolo, ale keď sme odchádzali, to bolo z väčšiny plné. Reštika je cozy, ale niečo tomu trošku chýbalo. Celkové hodnotenie tomu dávame 7,5 z 10. Ešte aby som sa doplnil. Po tejto návšteve sme boli v Beerbout ešte raz a vtedy to už bolo trošku horšie, lebo ja osobne som tam išiel po týždni hnačiek. Presne tak. Týždeň som mal hnačky a išiel som do Beerbout na burger. To už dopadlo trošku horšie, lebo neviem, či moje chuťové poháriky boli úplne mimo, lebo som len 2 jedol, alebo kvôli čomu to bolo, ale mám takú krátku recenziu aj na túto návštevu. Burger. Mal som vajíčkový burger a chuť bola celá monotónna, úplne že na nič, že cítil som tam stále rovnakú vec, nič sa nemenilo, monotónna, nepríjemná chuť, že už to proste nechcem jesť a to bolo už za polku burgera, to bolo proste dlho. Vôbec to nechcel ísť dole hrdlom, that's what she said. Stále som cítil iba mäso, rovnakú proste prázdnu takú chuť. Vajíčko bolo také, že OK. Majonézy bolo kilo, že jediné, čo som cítil, bola majonéza. Úplne, že fuj, že krcal by som z tej majonézy. Žemlička, tá bola v pohode a slanina bola jak guma. Jak guma pod stolom na strednej škole. Umeleckej, aby som dodal. Ranolky a dip, tie boli chill, chuťovo boli OK. A trošku by som dochutil tie hranolky. Dip bol z nejakého dôvodu štíplavý, aj keď nemal by byť. Ostatné prílohy, onion rings, bolo cítiť v podstate iba cesto, uhorky, rajčiny, šalát, také základné, kupované v Tesku za 50 centov. Ešte tu mám dodatok od kolegu na servis. Jedna čajka, dosť... Nepokračujem. Moje hodnotenie 4 z 10 pri najlepšom. Že Boh to zachránil. Čo vravím na Beerbout? Myslím si, že Beerbout zvyklo byť lepšie. Rok, 2 dozadu bolo určite lepšie než čo je teraz, ale tak to je možno kvôli mojim skúsenostiam poslednú dobu, ale mám pocit, že určite sa dajú nájsť lepšie podniky ako Beerbout. A keby hodnotím Beerbout ako celkovo, keby zarátam všetky svoje návštevy, tak je to 7 z 10. Ak sa vám páčilo video, boli by sme radi za váš like, odber alebo aj zdieľanie. Vidíme sa na budúce.